Tak samozrejme, bol to odbojovaný zápas, oni hrali dobrý hokej, celkovo to bol rýchly hokej a aj pre divákov, takže super 2 body, super víťazstvo. Je to výhra o to cennější, že jsme museli dvakrát dotahovat, dvakrát jsme prohrávali v tom zápase. Tak ja si myslím, že každé body, každá výhra je dôležitá, ale znova sa to ukázalo, že tento tým sa nezdáva a aj za stavu 2-1 sme sa do tej tretej tretiny vrátili a sa dá povedať, že mali pár šancí v tej dobre odbranenej našej oslabení, ale vyrovnali sme a mali sme ešte pár šancí, takže dobrá tretia tretina. Jsi dneska střelil 2 góly, celkově tě bylo hodně na ledě vidět. Bereš to jako takovou odměnu za tu tvou práci, kterou odvádíš na ledě každý zápas? Tak ja sa snažím stále pomáhať týmu. Dostával som sa veľa zápasov, sa dá povedať aj do takých istých šancí a proste to nepadalo. A nebudem klamať, že bol som z toho trošku taký sklesnutý, že s tými gólmi sa nepodielam pomocou tomu týmu, ale som rád, že to dneska padlo ten pravý moment. Byla to velká euforie v tom prodloužení, když si rozhodnul? Tak určite áno, veľa pardubických divákov, ktorí nás hnali dopredu a dá sa povedať, že to bolo hneď pred ich očami, tak určite tie emócie vrcholia v tom a proste víťazstvo predĺžení s takýmto súperom vždy poteší. Když se ještě na závěr vrátím k té polovině zápasu, kdy to na ledě hodně vřelo, jak bys tu situaci komentoval? Tak ja si myslím, že to k tomu patrí. Ja som sa tlačil do brány a sa mi zdá, že som šlapil niekomu na hokejku a nechcene som trafil ich brankára. Tá ich reakcia bola správna, dá sa povedať, že aj naša. Krejča ma tam pak nešťastne trafil helmou do hlavy a je to faul proste a hrali sme 5 minútovú presilovku, ale myslím si, že to nebolo nejaké úmyselné z jeho strany. Developerská společnost D+D Real. Generální partner HC Dynamo Pardubice.